Môžeš počkať ešte pol hodinu, prosím, pol hodinu. Máš nejaký problém urobiť pol hodinu. Pre mňa, to nemyslíš, va? Zlú náladu pána primára som asi zapričinila ja. Tak mi to odpuste, ak som vás urazila svojimi hlupými rečami. Pán primár, pardon, máte telefonát, Šukl, asi kvôli auditu. Počkaj, Šukl. Adam, prosím. Môžeš ma prosím ťa počkať tu, Rita, tu. Zo staronového primára si nič nerobte, Linduška. Môžem? Pokojne. Je to hulvát, ktorý sa len vracia do vlastných kolají. To keby som ja bol primárom, všetko by tu inak vyzeralo. Ja vôbec nerozumiem, prečo to riaditeľ neponúkol rovno mne. Nerozumiem. Tak ja si myslím, že doktor Ondruž je skvelý. Aha. On sa proste nepohodol s pani doktorkou Vargovou. Áno, tak to už býva, keď sa na silu zväzuje niečo, čo sa predtým roztrhalo však. To ja, keď sa raz s niekým rozídem, žiadna druhá šanca nebude. Oni dvaja spolu predtým chodili? Áno, áno. Krátko potom, ako sa na doktorku Vargovú takým škandalozným spôsobom vykašľa doktor Varga. Škandalozný? Áno. Vám to nepríde škandalozné, že sa vykašle na ženu, na svoju manželku, kvôli druhej žene, z toho čaká dieťa a potom opustí aj ju? Chudera Denisa. No a chúďa Ines, s ktorou sa teraz vláči. Vidíte, že ju okradne o všetky ilúzie. Ja netuším, čo na tom sukničkárovi všetky baby vidia. Sukničkár? A jasne, to ja som úplne iná káva. Ja som spoľahlivý, zodpovedný a úprimný. Fakt? Vďaka svojej úprimnosti si veľmi dobre rozumiem aj s našim riaditeľom. Ale nehovorte. Som vám spomenul takú historku. Že som mu raz vyčistil poriadne žalúdok. A on mi teraz obez ruky. Nie, nemala som tú čest. Tu aj steny majú uši. Poďme niekam, kde budeme len dvaja. Poďte, poviem vám to, je to zaujímavé. Poď. Dobre. No, Linduška. Tú kávičku si zoberiem so sebou. Napíšte mi to. Prinesiem vám šálku. Poďte.